skutka o prihrávke od Kiša, ktorá mala oči i presnosť. Viazánko. Hrdina z uplynulej sezóny slovenského pohára, ktorý po skončení uplynulej sezóny mal množstvo ponúk na prestup. Ale napokon Marko ešte má čas na to, aby dozrieval v košickom drese. Dnes sa nezmazateľne zapísal do histórie tohto klubu. Prenádherná strela, na ktorú sa môže pozerať Adam aj do rána. Ešte raz celá akcia. Ešte predtým Kiš vysunul Davida Skutku. Tu sledujeme Davidovú prihrávku na Viazánka, ktorého nedokázal ozbrojiť Ríze, následne iba našiel pravú nohu Marka Milinkoviča, ten si loptu presunul na dávačku a nechytateľnou strelou k ľavej žrdi brankára Artura otvoril skóre dnešného zápasu. Naozaj prekrásne obrázky, čo povie na to Karol Marko? No, to bolo veľmi pekne vedený útok. Košičania sa síce spoliehajú na rýchleho Nováka, ktorý asi trikrát už od začiatku potiahol, ale teraz v podstate sa dostali viacerí do strán. Francescova prezýva El Palonetto, čiže oblúčik. Uvidím, či to tak bude realizovať. Presne tak. Pravá strana, to je tá obľúbená v podaní Francesca. A Francesco išiel tento raz na istotu. 38. minúta. Veľmi prísne odpískaný pokutový kop. Je vyrovnané 1-1. Autorom vyrovnávajúceho gól bol hráč číslo 10 Francesco Totti. No, ja si myslím, že takéto pokutové kopy by sa nemali pískať. Tottiho 35. gól v európskych pohároch v 78. zápase. Udajúcimi minutami sa očakáva vzrastajúci tlak AS Rím. Futbalisti z väčšiného mesta by mali ťažiť hlavne z fyzickej pripravenosti. No a pozrite sa, Jeremy Menez 2-1, 52. minúta. Ako blesk z čistého neba zasiahol teraz francúzsky reprezentant. Tej golovej akcii prechádzal výborne zahratý pressing AS Rím v strede pola, kde vlastne potom Menez získal loptu a individuálne sa presadil. Obrovské zrýchlenie s loptou, vytvorenie si golovej situácie. Brigio prihrávka, nikým nepokrytý Menez. No a Kaminský sa už v poslednej chvíli nedokázal odpútať od Francesca Tottiho a rýchlo pokryť Jeremyho Meneza. No a v týchto chvíľach už Rímania hrajú to, čo potrebuje, čo je pre nich typické. Pissarro, De Rossi. A to je jednoduché. 3-1, 67. minúta. No a úspešným strelcom Matteo Brighi. Nie, ja si myslím, že Totti. Tak pozrieme sa na celú situáciu ešte raz. David Cortés Pissarro, jeho prihrávka na De Rossiho. To Totti bol. Tak napokon predsa len áno. Karol mal pravdu, kapitán Francesco Totti, nie že by som mu nechcel dopriať, ale je to už celkovo jeho 8. gól v 3. zápase tejto sezóny Európskej ligy. Dnes pridal Francesco 2 presné zásahy, no a keď som za stavu tým mužom, ktorý vybojoval penáltu s číslom 14 Miro Viazánko. Myslím si, že ten rozhodca je smiešný. Poviem to takto do sveta, pretože samozrejme ja prajem Košicám tú penáltu bez oslova, ale rozhodca je smiešný. No a exekutorom je Jano Novák. Držal palce, aby bol úspešný ako Francesco Totti. Výborné. Janko Novák si gól za svoj výkon určite zaslúžil. Tak, kto by to bol povedal, že v 71. minúte budú Košice prehrávať o 1 gól 2-3. Košice, ale
Košice sú opäť v hre, no a ak by sa im podarilo ešte raz skorovať, boli by sme svedkami priamo malej futbalovej senzácie na slovenské pomery. Určite, ale Košice podávajú veľmi si... Janič. Novák, fantázia, podanie Jana Nováka, 3-3. Tak neuveriteľne to stalo skutočnosťou. Klobúk dole pred individuálnym výkonom Jana Nováka v dnešnom zápase. No ja hovorím, že Spalletti by ho mal naložiť do lietadla a odviesť, pretože skutočne to je útočník, ktorý v zahraničnej líge takisto by sa uplatnil bez urážky Košičanov aj s lepšími spoluhráčmi a je vidieť, že skutočne je to vynikajúci hráč. Standing ovation na otvorenej scéne, no a sen sa stáva realitou. Košičania z 1-3, keď už sa stalo, že zápas je pre nich stratený, dokázali 2 gólmi Jana Nováka vyrovnať. Najprv v minúte 71. z pokutového kopu, no a pred pár sekundami gólom, ktorý bude zrejme obchádzať futbalovú Európu, keď sa Jan Novák presadil až cez trojicu hráčov. Samozrejme,